Poznáte tieto neobvyklé diela parodujúce život v korporátnej absurdite? Roky som pracoval v korporátoch a až nedávno som sa odhodlal ten svet šprintov, hierarchií a apatie opustiť. Nasledujúce príbehy na tú tému ma zaujali. Severance, jeden z najznámejších príkladov work-life balancu vystreleného do extrému. Skupina pracovníkov v korporáte chodí ráno do práce a večer z nej. Avšak vďaka špeciálnej operácii mozgu je ich pracovný deň kompletne oddelený od ich voľného času. V práci nevedia, kto sú vonku a vonku si nepamätajú, na čom pracujú. Jedna osobnosť je neustále v kancelárii, druhá má v kúse voľno. Perfektne korporátne sterilné a predsa ľudské a vtipné. So zaujímavou myšlienkou, úžasne zahrané a so scenárom ostrým ako britva. Odporúčam. Druhý, American Psycho. Tento príbeh je čierna komédia spojená s hororom a má okolo seba kult. No je trochu zvláštnejší a vyžaduje žalúdok na strávenie. Brutalitou a odtrhnutím postav od reality paroduje bezohľadnosť a povrchnosť mladých newyorských profesionálov konca minulého storočia, pre ktorých znamená kariéra viac než život. Avšak pozor, film sa veľmi odlišuje od knihy hlavne v dynamike scénára, kdežto film zhrňa hlavnú myšlienku vo svižnejšom 1,5 hodinovom prebale, v knihe ťa autor trieskatou pointou po hlave v mučivých detailoch na viac než 400 stranách. Skôr pre fajnšmekrov. Podobne ako náš posledný titul, a vlastne hocičo od Palaňuka, Fight Club. Rovnaký kultový úlet ako American Psycho, kde je filmová verzia od Finchera stráviteľnejšia. Práve odtiaľto je známa citácia: veci, ktoré vlastníš, nakoniec vlastnia teba. Sledujeme rozprávača, vyhorenú korporátnu myš bez zmyslu života, ktorý s mysterióznym Tylerom Durdenom založí bitkársky klub. V ňom je sebadeštrukcia jediná možnosť, ako niečo opäť cítiť. Odpor príbehu k šedí normálnosti a prelomenie stereotypu mi prišli príjemne osviežujúce. Autorov štýl je utrhnutý z reťaze a veľmi špecificky surový, takže sa treba pripraviť na poriadnu jazdu. Na Succession som tiež počul výborné ohlasy, no ešte som ho nevidel. Stojí za pozretie? Napíšte mi do komentárov, prosím.